Skončili sa krásne chvíle noci, účet víta. Žena moja doma snádne s láskou nás privíta. Vypili sme čašu vína v úcte, v láske, v miery. A tak celá naša banda k nám už zamierí. Nálada sa stále dvíha, sme už blízko cieľa. Ďakujeme, hovorím, ďakujeme, lebo to je za kapelu. Dovolte mi, aby som kapelu pozdravil, lebo oni tu chudáci hrajú, celý večer doprevádzajú bez prestávky a tak. Ahoj, všetci chlapci, čaute. Trošku ste v nejakom takom zmenšenom, to ja viem, že z toho, že veľa hrávate a stojíte na tom pódiu, možno niekto aj ochorel, ja ich tu ľutujem, že aké sú oni upracované a tak nie. Je čas dovoleniek, takže časť kapely išla na dovolenku. Ale len aby ste vedeli, že ak nejaký... Áno, môžete im zatneskať samozrejme, nech sa tam dobre majú. Ale aby ste vedeli, ak to je, keď dvaja alebo jeden odíde na dovolenku, tak tí, čo tu zostali, tak o to sa viac musia snažiť, ale by to všetko stihli. Takže chlapci, ďakujem veľmi pekne. No tak počkaj, o love nehovorím. Oni už budú takí bohatí, ešte 5 kšeftov takých, že bez dvoch kolegov a kupujú si auta. Mercedes. Ja viem, poznám taký, čo žin. Dobre, dámy a páni, tak to bola moja prvá pesnička. Ako ste si všimli, v tomto programe má každý 3 pesničky. Ale ja som sa s jednou pesničkou podelil,
s jedným mladým pánom a ak mi dovolíte, ja ho sem pozvem samozrejme na pódium. Je to pán, ktorý má trošku odlišný žáner odo mňa, ale však nakoniec, čo budem o ňom hovoriť, alebo čo budem o tom hovoriť, príde na pódium a sami posúdite, uvidíte, počujete. Takže dámy a páni, pán Peter Košť. Dobrý večer. To čo je? Robím si taký dokument. Dokument? A vy si to robíte? Ale tak dobre, dobre, a si aj počul? Záznam z pekných dní, takže som si trošku dokumentovať. A si aj toto počul, čo som ja hovoril? Samozrejme, tak ja ťa stále počúvam. Dobre, tak budem mať konečne o sebe dokument. Takže to je fajn. Dobre, takže dámy a páni, milí priatelia, hlavne vy muzikanti, začínajte, ideme na to.